Paldea Adventure Chest. Boxík, ktorý ma zaujal hneď na prvú dobrú, keď som ho videl v obchode, pretože ako vidíte, je úplne iný ako tie boxíky, ktoré tradične vychádzajú. Nie je to proste tá placatá krabička, je taký pekný, farebný. Nebudem vám klamať, úplne som neštudoval, čo sa v tomto boxíku nachádza. Tradične v balíčkoch takýchto bývajú teda nejaké tie boostre, jumbo karty, nejaké promo karty a podobne, ale nakoľko toto má trošku aj iný, väčší rozmer, tak očakávam, že tam bude niečo viac. S otázkou, či si chcem tento boxík otvoriť, ma oslovil e-shop Waku Waku, takže som samozrejme nemohol odmietnúť. Takže sa poďme teraz spoločne pozrieť, čo sa v ňom naozaj nachádza. Krabička je síce papierová, ale má docela peknú štruktúru. Asi to bude ešte aj nejaké akože prepoužiteľné. Si do toho budete môcť niečo odložiť. Ako jasné, musí to byť z papiera, aby to malo nejakú normálnu cenovku, aj keď akože ten finish a podobne sa tvári, ako by to bola taká nejaká koženka, no nie je to tak. To je luxusné, akože pekné spracovanie. Tak sa poďme teda pozrieť, čo sa tam nachádza. Tuto hneď na prvú dobrú, ako vidíme, je Pikachu. Taký ten squishy, obdobný, aký bol v boxe Mythical Squishy Collection, ešte ktorá vyšla k Sword and Shield. Ďalej sa nám tu nachádzajú nejaké tie promo kartičky, ktoré sú očividne v nejakom stojančeku. Stojanček je, ale ako sa pozerám, iba papierový. Ako popravde neviem klamať, som čakal, že bude aspoň nejaký plastový. Neviem, kde by som si mal toto popravde vyložiť, ale pravdepodobne, ak je toto nejak cielené na deti, tak ako do detskej izby je to asi v pohode. Máme tu Paumota, Mouseholda a Sprigatita EX. Tak, to sú promokartičky, ktoré teda budú garantované. Tu je ten samostatný stojanček na karty. Pozrieme sa, čo tam teda bude ďalej. No, máme tu ďalšiu papierovú krabičku, ktorá obsahuje taktiež nejaké promo Pikachu. A ako vidím, tak je to trošku hrubšie, takže tých promokariet tam bude očividne viac. Každopádne ale pekný art, Pikachu, Palmy, Tandemaus a to je všetko. Ja, ten Pikachu je docela fajn. No, táto krabička pravdepodobne slúži ako zrejme nejaká odkladacia na deck, ale ako s papierovou by som asi nikam moc nechodil, ako taká alternatíva k nejakej kvalitnejšej, asi dobre, ak si potrebujeme aspoň niečo odložiť, ale inak asi nič moc úplne. Čo tam máme ďalej? Máme tu obal na kartičky, ten je zase vo vizuále, krabice zase s tým Palmom, Mouseholdom, Sprigatitom a Pikachuom, takže vlastne celý ten box je orientovaný na týchto konkrétne Pokémonov. To je taká normálna tradičná kvalitka, ktorú dávajú vlastne ku všetkým tým čestkám a podobne, takže nič prekvapivé, neprekvapivé. Čo tu máme ďalej? Pozerám, že tu sú nejaké nálepky. A few moments later. Sú nálepky, zase ako som povedal, s Pokémonmi, teda z Paldei, ktorých je vlastne urobená grafika celého toho boxu. A poďme teda nájsť tie samotné boostre. Tuto ešte pozerám, že by sa malo niečo asi nachádzať, aj keď asi nie. Nie, už tu budú iba tieto boostre. A máme ich tu. Prosím, 6. Mám, že najnovšej série Scarlet Violet. Ako krabička je to pekná. Táto tu vychytávka, ktorá takto ako otvára, neviem, trošku ako zaberá miesto, doslova dosť miesta. Ak by sme tú krabičku chceli ešte použiť na niečo iné, na nejaké odkladanie, ako jasná si to stade urveme. A tak je to efektné docela. Tak pekne klipká.
No, a poďme sa teda pozrieť na samotné boostre. Poďme sa pozrieť teda aj na tie boostre, ktoré sme tu našli, respektíve ešte sa pozrieme na toho Squishy Pikachua. Squishy Pikachu. No a teda v tej krabičke sme našli ešte aj týchto 6 boostrov. Ako je fajn, že v prípade, že sa toto chce asi kúpiť ako nejaký darček, takže tam nie sú iba tie samotné boostre, pretože ľudia mi veľmi často píšu, že nechcú teda darovávať iba tie kartičky a ja vždycky by som veľmi rád odporúčil hlavne nejaké ETBčko, ale ETBčko je fakt skôr pre ľudí, ktorí aj hrajú a poslednou dobou zistujem, že všetci chcete iba zbierať. Takže tie damage countre a označovanie conditions asi úplne nevyužijete, takže toto tu môže byť akože fajn, lebo keď tam dostanete toho Pikachua, tak aspoň niečo je tam proste navyše, tie obaly, do ktorých môžete skryť kartičky, ak si niečo proste hodnotného vytiahnete. Nám sa to aktuálne nedarí, respektíve možno podarí, uvidíme. Tak. Načo mám Pidgeyho, Litvika, Jungos, Flamingo, Charmander, Bartik, Charmeleon, Cleffa, Bonsly, Togekiss, Energia. Jak sa vám v poslednej dobe darí s ťahaním nejakých hitov z najnovších sérií, pretože mne to osobne moc nejde. Vanillish, Onix, Tinkating, Charcadet, Booster Kapsula, Ortworm, Profesor Turo, Scenario, Feebas, Plasly. Tak toto je veľmi pekný art, to som úprimne dosť spokojný. Ešte by sme mohli nájsť toho druhého. Minuma. Energia. Tak, ďalší booster, zostávajú nám potom ešte dva. Čo tu máme? Glimmet, Rime, Rockruff, Granbull, Maramar, Grumpig, Finizen a PG, jeden z mojich obľúbených artov. Tieto kartičky už mám asi ale aspoň 3. Ale to nevadí. A máme tu Decidueye EX. Nepoznám, nehrám, nevidel som nikoho hrať. Ideme ďalej. Tak, máme tu predposledný booster z pôvodných Scarlet and Violet. Grivard, Mashif, Pavniard, Breloom, Kilovatrel, Heracross, Toadskull, Drowsy, Cyclizar a Energia. No a posledný booster Paldea Evolved. Ja nemám nožničky, som v tom otváraní úplne šmatlavý, vôbec mi to nejde. Tak som rád, že je posledný, ideme na to. Makuhita, Pincurchin, Deino, Magikarp, Fletchlinder, Vigoroth, Oranguru, Artazon, Gotita a Saguaro full artový tréner. To je fajn. Poďme si to teda zrekapitulovať. Mimo teda promokariet v podobe Palmonta, Mouseholda, Sprigatita EX a Pikachu sa nám podarilo vytiahnuť full artového Saguara, Plaslyho, Pidgeyho a Decidueye. I would like to buy a hamburger. I would like to buy a hamburger. Tak, boxík je to pekný, ako som povedal, docela dobrý darček, je to také efektívne, určite to nejedného zberateľa poteší, keď sa takto otvorí a takto fancy sa mu to roztvorí ze vším všudy. Kartičky, Pikachu, nálepky, album, papierový obal na deck. Čo povedať? Ak sa vám tento produkt páči, určite sa pozrite na Vaku Vaku, nezabudnite skontrolovať na mojom Instagrame, či sa tam náhodou nenachádza nejaký promokód na ešte lepšiu cenu. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber tomuto kanálu, vás to nič nestojí, mne to pomôže a my sa vidíme na budúce. Čus!